Hey, zdraví všetky remonštra, pri mikrofóne Frankensteina, vítajte pri hre menom White Day. Je to hra, ktorú som vám už oznámil na Facebooku, je to hra, ktorú som vám slúbil, je to hororová hra, korejská hororová hra, tým pádem upozorňujem, že dialógy, monológy, what the fuck, hocičo, proste rozprávaná reč, tu bude po korejsky. Titulky sú po anglicky, čo sa bude dať, to preložím. Ako pravím, White Day je hororová hra. White Day je, by the way, v korejštine ekvivalent Valentínu. Takže áno, táto hra sa odohráva na korejský Valentín, myslím, že je to mesiac po našom Valentíne, niekedy vtedy majú Korejčania Valentín. A v tejto hre sa ujmeme role nejakého psychopatického magora, nejakého totálneho idiota, nejakého chlapca, ktorý chodí do školy a rozhodol sa tesne pred uzavretím školy, to je o 10:00 v noci uzavierajú školu alebo niečo také, sa rozhodol do tejto školy ísť a nechať nejakej spolužiačke nejaký darček v lavici. Well shit! V noci ide nejaký magor do školy. Do azijskej školy. Všetci vieme, čo sa deje v azijských školách. Plno hier bolo v azijských školách. Plných duchov, iných dimenzií, vraždenia, ženských vyliezajúcich zo studne, ženských s zlomeným krkom a podobné vecičky. Áno, White Day. Presne tak, tak nám začína White Day. Ideme pred polnocou do úžasnej školy. Well, shit son. OK, bez nejakého väčšieho zdržiavania, poďme na to. By the way, táto hra je pre brutálne strašidelná. Takže uvidíme, čo je na tom pravdy. Určite to vyskúšame. Akurát, že troška pomalšie sa rozbieha. Pokiaľ mám správne informácie, tak táto hra sa malinko pomalšie rozbieha. Takže buďte so mnou a dúfam, že sa dostaneme v tejto časti aspoň do nejakých partí tej hry, kedy už to bude aspoň troška strašidelné. Takže, poďme na New Game. By the way, táto hra... Rozbehnúť túto hru a rozbehnúť nahrávanie na túto hru mi trvalo nenormálne dlho. Preto som čakal, že táto hra vyjde ďaleko skorej na kanály. Dobre, poďme na normál, pretože tento reel som skúšal a je to divné. Proste máte tam nejaký časový limit a myslím, že nemôžete dokonca ani saveovať. Takže poďme na normál. Dáme si meno, dáme si Franky, ako inak. Franky de Stein. Toto je meno, ktoré si dávam dokopy. Frankenstein v hrách, v ktorých už je Frankenstein obsadené. Čo sú väčšinou MMOčky. OK, the master of labyrinth is waiting for you. Start game. Majster pán labyrintu je na teba pripravený. Well, shit, son. OK, ako vravím dopredu, táto hra je korejská, takže rozprávať tu budú korejsky, takže nebudete z toho tak nejak prekvapení. Ten preklad, čo sa týka do angličtiny, je taký... ...ne nejak excelentne dobrý, takže niekedy sa budete chytať za hlavu, že akože what the fuck scény? Ako vravím, totálny idiot, hráme za totálneho magora. Holy shit, to je demon. OK, keby sa za mnou takto zavrela brána... ...a podivný vietor by za mnou takto zavrel bránu... ...ani Kristus by ma tu neudržal. Prelezol by som tú bránu behom jednej sekundy, vyšiel ako zasta na disolit a pálil by som novou. Ani Kristus by vás neudržal. A kde to dopredala tá škola je uprostred Sahary alebo čo? OK, grafika je tiež pravda, že staršia. By the way, je to ešte stále to beží na DirectX 8. To je dôvod, prečo som mal dosť problémy s tým nahrať to. Pretože môj program na nahrávanie nepodporuje DirectX 8, takže som musel... Veľ, očeka sprva zobrať iný program a tak nejak to nahrávam na troška inom programe, za čo som není vôbec nejak šťastný, ale tak... Veľ, shit, son, čo narobíte? Oh, excelentné zvuky hneď takto na začiatku. Veľmi príjemné zvuky na moje nervičky. Pozrite sa na to. Odes... Čo to prebola za zvuky? Mememememe. OK, tady to som prišiel. Odchádzam, bičo, sajoná. It's locked.
Niekto to zankol, necáľa mi to niekto zankol z druhej strany, pravda, že ako inak. What the fuck was that bullshit? Čo to prdele bol ten zvuk, okej, okay, okej. Okay. Troška menšie rozlíšenie niektorých vecí, tuto, oh, hello. Wow, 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 čo sú tie dve červené veci tam? 1100 DPI, 800 DPI. To bola moja myška, na to si už rák mohli zvyknúť. Proste, ideálne nemusím sa srať do Optionsu a nemusím neviem, či sa dvoj z tejto hre dá nastaviť senzitivita. Takto si to prepnem na myške jedným knoflíkom a paráda, hneď to mám podľa toho, ako si ja želám. Dobre, tu máme nejaké krásne hodinky. Oho, bože, obchytkávate to. Myslíte, že niekoho naserie, keď predstavíme hodinky? Myslíte, že školníka to seriózne naserie? Holy shit, OK. Nevadí, hodinky nemôžeme predstaviť, vyzerá tak, len ich zavrieme. Je 10 hodín. Za chvíľu, no to vyzerá tak, že dokonca aj reálno čas sú tieto hodiny. Dobre, poďme to tu troška preskúmať, pretože myslím, že tu môžeme nájsť nejaké predmety, alebo by the way, nebudem sa pretvarovať, už som to hral. Hral som to nejakých, ja neviem, 10 minút som túto hru hral, takže viem, čo je tuto na začiatku, viem, že tuto sa dajú zbierať nejaké predmety, viem, kde sa niektoré predmety nachádzajú. Jeden je... Wow, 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 wow! Holy shit! Aj keď som to hral, tak myslím, že som to hral dokonca bez slúchatek, takže absolútne netuším, aké zvuky tu boli. Ja som to proste len testoval nejakým spôsobom, aby to išlo, pretože moc... Proste z začiatku, keď som tú hru nainštaloval, tak mi nehorázne stále padala, nevedel som sa dostať ani cez prvé intro. Sám neviem, ako som to vyriešil, proste v jednej sekunde tá hra začala ísť, takže dúfam, že to tak zostane a dúfam, že... Holy shit, je to otváranie tých záchodov je pekne nepríjemné. By the way, pozrite sa na tie záchody, to sú klasické azijské záchody. Ak neviete, ako fungujú azijské záchody, na sranie, pretože pisuáre tu stále majú, na sranie, tak musíte si klaknúť a prosím pekne vykadiť sa v takom štýle... Posledne čupnete si a vykadíte sa, áno. Tak fungujú azijské záchody, teda myslím, že v Japonsku majú také záchody, vyzerá tak, že aj v Koreji majú také záchody a neviem kde ešte inde, neviem či aj v Číne teda. Vyzerá tak, že veľ, títo ľudia pri sraní, oh, čo je to tu hore? Môžem to nejakým spôsobom zobrať? Môžem nejak skočiť alebo? Krep, ja to chcem zobrať, ale nedá sa to zobrať. Vyzerá to tak, že títo ľudia pri sraní veľce radi klačajú, alebo klačajú, čupia. Dobre, pozrieme sa toto. It's a pen. By the way, tieto perá fungujú niečo ako, nie checkpoint, ale niečo ako saveovací point. To pero teraz myslím, môžem použiť na toto. A to sa ma opýta, či to pero chcem použiť, ale keď raz použijem to pero, už myslím mi zmizne, nie som si ešte istý, pretože, oh shit. Nie som si istý, či to pero mi zmizlo. Ukáž, pozrieme sa, jasné, že mi zmizlo. Dobre. Takže keď nájdem pero, tak mám jeden save ako keby na checkpointe v týchto kúpeľkách. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej, poďme sa pozrieť teraz do ženských kúpeľek, pretože hahaha, prečo nie? Hell yes, zistí všetky ženské tajomstvá, hello! OK, ale tam tá vec na tej kadibúdke tam hore má série. Tu musím nejakým spôsobom získať. Wow, to je pekne tmavé. Tam radšej nejdem. Neviem, či sa mi chce otvárať všetky tieto kadibúdky, pretože je to asi... Tuto môžeme, by the way, mince. Máme tieto vony, 500 vonov, za tie mince si môžeme, myslím, kúpovať niekde v nejakých automatoch. Neviem v akých, pretože ešte som tu automaty za tú chvíľu, čo som hral, nevidel. V týchto automatoch si môžete kúpovať nejaké veci, ako keby... drinky, alebo jedlo, ktoré vám zvyšuje život, pretože ako vidíte, v ľavom dolnom rohu máme nejaký život, alebo niečo také. To je skôr srdce. Jasné, že je to srdce. Funguje to taký štýl, že keď utekáme rýchlo, tak nás začne byť rýchlejšie, alebo keď nejaké paranormálne... Oh, shit, hej, tie dve červené veci, čo tam mám pekné seru. Alebo keď nejaké paranormálne veci vidíme, tak nás začne byť rýchlejšie a neviem, či dostane infarkt neskôr, alebo čo. Tissue vending machine. OK. Automat na zasrané servítky. Takže evidentne v korejských školách, keď sa chcete vysrať, tak si musíte kúpiť zasraný toaleťák. Hell yes. Prečo nemýdať vaše ťažko zarobené školné prachy na hajzel papír? Oh, OK, tieto dve holky som videl už predtým. Oh, je to zankruté. Zatiaľ tam nejdem, pretože ešte sa tu dá čo to preskúmať. Tu je nejaký notísek.
OK, toto som už myslím čítal vtedy, keď som to hral. To je niečo o tom, že vo ventiláciách je... uniká nejaká para, že treba to opraviť alebo niečo v tom zmysle. OK. Prečo som čítal, funguje tu nejaký štýl zapínania a vypínania svetla. Je to, myslím, toto. OK. Keď zapnete svetlo, pravda, že vidíte a není to také strašidelné. Keď však necháte zapnuté svetlo, tak vás skorej najdú porôzne sračky, ktoré vás môžu zabiť. To znamená, že zapnuté svetlo sa moc neoplatí. OK, pozrime sa sem do skrinky, pretože tu mi to bliká. Máme sojové mliečko, o tom som pravda, že vedel. Neviem, čo to sojové... Á, jasné, dáva mi to troška života. Pozrime sa, toto je ešte kúsok. Toto sa myslím tiež čítal. To je... o žene, ktorá prej... prebývala v týchto budovách, alebo počas korejskej vojny na tomto mieste umúčili ženu, pretože tá žena nechcela povedať miesto, kde sa nachádza aj manžel, ktorého chceli zrekrutovať do armády, a preto ju tu umúčili a nechali vyhľadovať na smrť. A odtedy sa hovorí historka, že proste tá žena chodí po tejto škole a že ukazuje ako keby len jej tvár. Alebo je vidieť len jej hlava, ktorá sa ukazuje v noci v tejto škole, pretože táto budova bola evidentne niečo iné predtým, počas vojny. Počas vojny toto bola nemocnica, táto budova. A prej tu ešte stále straší tá žena. OK, toto som tiež čítal, to je nejaký notisek o tom, že v podstate v tejto... že niekde by tu mala byť skrinka. A kód k tej skrinke je číslo na gulečníkových guľach, alebo na nejakých guľach športových, na nejakých loptách, alebo niečo. Proste nemám šajnu, ešte som to nenašiel, pretože som to hral fakt len chvíľečku. Teraz sa ideme pokonverzovať s týmito dvoma holkami. Hello, girls! Ideme si zbaliť nejaké čabajzdy. Hell yes! Playboy Frankie nastupuje. Hell yes, držte palce. 어머머, 정말이야? 그렇다니까. 야! 소스닥이 스트라시니! 나타나면 놀라잖아! 날 위즈라지 아시지 스트라시에이시! 얼마 전에 우리 반으로 전화하고 내야. 그럼 이따가 봐. 그래, 나중에 봐. 오케이, 사랑, 비엣치! 아, 저티! 난 8반 김정아야. 너는? 식도섬, 제냐카 꽝꽝꽝꽝꽝꽝! 내가 반다스 세메나, 쏘리! Moje meno je Franky the Stein, vieš, moje meno sa dá aj vysloviť, ha, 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 okej. Hej, čo je na mojom mene smiešne? Prestáň sa smiať, tvoje meno je smiešne, nie moje, tvoje. Prečo som stále v škole? Okej, ako vravím, tejto Soyeung, toto není Soyeung, Soyeung je ženská alebo holka, ktorej som doniesol nejaký ten darček alebo niečo do tej... na ten White Day, takže teraz sa vlastne pýtam, že... Moja? Či nevie, kde je. Či som jeden z tých typkov, ktorí majú radi tú... Soyeung... What the fuck? OK, tuto som skončil, pretože si pamätám, že táto sračka mi skoro vypalila uši, takže tu som ukončil moje hranie. A táto trieda vyzerá docela pojebaná. Videli ste? Kriste, páne, čo to bolo za miesto? Spolo nejakých divných káblov. OK, tuto som ukončil hru. Viem, že mi to ukázalo túto ukážku. Viem, že musím ísť najskôr do tej šachty. Ale v podstate tu som skončil. Takže ideme na to. Ideme na to, ideme hrať. Frankenstein nevie, čo má hrať. Dobre, dobre. Ideme sa najprv pozrieť do tej šachty. Takže dúfam, že... predpokladám, že cez tú šachtu mi to ukazovalo, že sa mám dostať niekam. O, počkaj, možno, že tu nájdem niečo, alebo... zamknuté, zamknuté. By the way, toto tu... A kam vlastne bežala tá holka? Hej, čo je toto? Ne, nemôžem to zobrať. Kam vlastne bežala... O, niečo tu svieti. Hello! Okej, klieščiky, tie sa určite šiknú na niečo. Neviem, kam bežala tá ženská. Hej, kde si šla? What the fuck? Okej, môže mi niekto vysvetliť, kam prebola zmizla? Hello! Ona je duch! O, počkaj, tu je. Hej, hej, čo je, Kriste, páne, nie je to až také strašné. Ja viem, aj mne to troška urvává uši, ale nie je to také úplne strašné. Hej, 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 mohla by si mi povedať... Ja mám vypnúť alarm, prečo mám ja vypnúť alarm? Mojou prácou nie je vypínať zasrané alarmy.
OK. Ako vravím, musíme ísť cez tú šachtu. Vieš, že tento rebrík na to potrebujeme. Tak. Čo to tu bolo na zemi? Niečo tam tu svietilo. Jasné. Pero, dobre, takže máme ďalší save a potom tu máme nejaký ďalší notísek, ktorý teraz nebudem čítať, pretože ten alarm mi vypali uši. By the way, budem sa snažiť, ak to nezabudnem, ten alarm trošička stíšiť, pretože nevážne vypaluje uši, takže by som nerád, aby ma vypalil uši aj vám, takže keď budem renderovať toto video, tak vypalím uši. O môj bože, čo to meliem. Dobre, takže, toto som vedel. Teraz musíme ísť do tejto šachty. A myslím, že takto. Áno, takto. OK. The very net is blocking vents. Počkaj, ale my sme zobrali nejaké kleše. Môžeme to s tými klešťami nejakým spôsobom odmontovať alebo niečo podobné. Ako sa otvára inventár? Shit, son! Jo, takto, ičko. Dobre, sojové mlieko, koiny, pero, equipment, collectables, general. Oh, tu sú. Oh, počkaj, ja som si... Aha, jasné, teraz sa mi tie kleše dali do pravého dolného rohu a teraz v podstate... OK, jak som to vyliezol? Aha, takto. Jo! Aha, takže takto to funguje. Musíte si najprv ten predmet dať do pravého dolného rohu cez inventár a potom ho môžete použiť. Well, shit, son, ako vravím, tu som skončil. Ešte som nemal prestrihané tieto veci, takže ideme do toho. Ideme do... Wow, toto vyzerá hodne nepríjemne. Myslím, že cez tieto šachty vážne nechcem ísť. Ešte sú tu nezasrané pavúčiny. Mám panický strach s pavúkou. Shit, son. Kam sme sa to do prdele dostali? Oh môj bože. Ja som nechcel na Valentína dať jednej holke... Čo je to za zvuky? Wow, to je nejaký hodne nepríjemný zvuk, ako keby... Počujete to ako keby vietor, alebo niečo také. Ja som len prišiel dať jeden darček do lavice jednej... Holke, kedy ste páne, prečo sa musím srať cez šachty, aby som vypol nejaký zasraný... Alo, what the fuck? Alarm. What the... What the f... Hej! What? Náhodný týpek vyjde z miestnosti s... na perách a umlatí druhého náhodného týpka. A zajde do miestnosti. What? OK. Hello? OK, počkaj, není to tá para, o ktoré sme čítali v tom liste? The hot steam is blocking the vents. Horúca para blokuje cestu, alebo blokuje ventiláciu. Wow, tieto šachty mi doslova privádzajú zimomriavky, ale čo mi ešte viac privádza zimomriavky je ten zasraný alarm, už z neho hrabe. Hello? Oh, počkaj, toto sú tie koleská, o ktorých hovorili v tom liste. Jo, teraz keď to otočíme... Wow, teraz keď to otočíme, tak sa neotočíme. Bojím sa otočiť. Myslím, že za mnou niečo bude napríklad. Ale... Oh shit, dobre, nič. Dobre, tak teraz môžeme ísť tej ventilácii a... Prestane to... Oh, to zavrelo len jednu? Shit, son! Á, jasné, táto šachta pokračuje, takže... Nepočuli ste niečo za mnou, ako keby išlo? Ja som v tejto hre strašne paranoidný. Paranormálny, hello? Oh, tu je druhá šachta. To sa neprepadne, dúfam, že nie. OK. Oh my bože, ten alarm je strašne nepríjemný, idem ma z neho poraziť. Idem mi z neho vybuchnúť hlava. Ja viem, že vy najskôr neviete, o čom hovorím, pretože... Pretože ten alarm bude zoslabený vo videu, ale toto je strašné. Hello? OK, dúfam, že na mňa niečo nevyskočí, ty vole, lebo... Čakám, kedy v týchto šachtách na mňa niečo vyskočí, niečo, nejaký jumpscare a dostane infarkt. OK, wirenet, alebo tá prekážka, poproste, odstrihli sme to. What the fuck, čo sa preboha stalo s touto miestnosťou? Čo to preboha za miestnosť? To sú reťaze, alebo čo?
Wow, táto miesto je pekne posraná, Kriste Pane, čo sa tu hralo stádo zasraných bivolov? OK, tu je myslím alarm, takže možno. Can't see proper, nemôžeš normálne vidieť, je príliš temno. Oh shit, tu to je vypínač, myslím. OK, neviem, čo sa stalo s touto miestnosťou, ale niekto sa tu seriózne... Wow, ako keby tady to preletelo stádo zasraných bivolov. OK, možno je tu ešte alarm. OK, alarm hovorí, že je v škole nejaký votrelec, ale... Oh, že nemôžeme ho zastaviť, dokedy neslikvidujeme proste... Prisám Bohu, že som niečo počul. Dokedy neodpojíme prúd. Wow, táto miestnosť je hodne divná. Ne, toto asi prúd nebude. Jo, tuto vidím trezor. Neotvorí sa, shit. OK, tu je skrinka. Možno s týmto sa vypína. Varovanie, shit. OK, takže na zastavenie alarmu potrebujeme niečo v tejto skrinke spraviť? Oh no. Toto bude nejaká zasraná logická hádanka. Logická hádanka zrovna vo chvíli, keď mi ide vybuchnúť hlavu. Hell yes. Presne to sme potrebovali. Šetcam! OK. Máme tu 4 ovládače. What the fuck? OK, je mi úplne jasné, že sa mi nepodarilo to vypnúť. Shit, son, ani to sa mi zrovna nepodarilo. OK, toto bude nejaká zasraná logická hádanka. Ak to nevyrieším čo najrýchlejšie, tak budem nútený vypnúť. Alebo vypnúť, zostrihnúť to. Hell yes, genius Frankenstein útočí znova. Kto je boss? Kto je zasraný boss? No, kto je zasraný Baus? Ja som zasraný Baus. Čo to bolo za zvuk? Hodne neprí. What? OK, toto je... sa mi vôbec nepáči. A čo sa to pre... OK, takže to bol nejaký zasraný parano... Holy shit, pozrite sa na to, veď v naokolí tejto škole nič nie je. Táto škola je postavená uprostred púšte goby do prdele. OK, táto miestnosť bola evidentne mindfuck. Dobre, otvoril sa nám nejaký trezor. Čo máme v tomto trezore? Kľúč? OK, kľúč sa vždycky... Neviem, čo bude to kľúč. Je to kľúč k ekonomickej miestnosti a toto je do prdele čo? Amulet? Amulet s... nejakými divnými vlastnosťami, alebo niečo také. Počkaj, ja tu mám mapu, F4 je mapa? OK, vysvetlí mi niekto, prečo tú mapu nemôžem nejakým spôsobom použiť. Mám tu... MSG? Len v easy mode, OK. Easy mode evidentne nehráme, takže sme v prdeli. Dobre, čo teraz? Môžem to stlačiť? Ne, nemôžem to stlačiť znovu. Že by som znova spustil alarm. OK, počkaj, ten kľúč je určite k týmto dveriam, že? Dúfam, že k týmto dveriam. Že tie dvere boli predtým zamknuté. Šetan! Vyzerá tak, že k týmto dveriam to není. Tak možno k týmto dveriam. Šetan! Nope! Denied, bitch! Tak vyzerá tak, že budem musieť ísť späť asi cez tú šachtu. OK, preskúvam tu. Veľký box, nehovor. Skoro som si nevšimol. Mal som taký pocit, že je to malá gulička. Predstav si veľký box. Mysleli ste si, že keď, že toto je veľký box? Vyzerá to načisto ako nejaká mini gulička. Oh. Počkaj, ja som ho nechcel odsunúť, ja som chcel ísť sem hore. Počkaj, môžem ísť tam hore? Ne, nemôžem. Šetan! OK. Zapozrieme, čo je tu. Hello? Oh, som v nejakej zasranej kuchyni. Fuck. Nečo, tu bliká. Je to moje.
Neviem, čo to je. Lunchbox! OK, zase nám to doplní nejaké, nejaké zdravie, keď ho použijeme. A tu máme nejaký nový lístoček, takže ten nám povie... OK, hovorí nám to, že môžeme v tejto hre utekať, čo v podstate môžem utekať, ale utekanie nám v podstate zvyšuje teb a môžeme sa potom cítiť tak nepríjemne nejak a točiť sa nám hlava a podobné sračky. Zákruté! What the fuck? Ako sa to prdele od ťa to dostane, keď je všetko zákruté? Ja sa to nejaké stlačím. Nope! Wow, všimli ste si, aké strašidelné zapínanie tých svetiel v tejto hre? OK, nejaké pero, to si určite zoberieme, máme už dve pera, aby sme si to mohli sejvnúť. OK, a čo teraz do... What the fuck? Oh, OK, takže musíme ukázať na tú zámku, aby sa nám ukázal kľúč, dobre. Áno, kľúče, hell yes, sme voľní, halleluja! What the fuck? BITCH! I 학교는 도대체 제대로 된 게 없어. 그런데 무슨 할 말 있어? 아니요, 만 čo povedať. Ty krava si ma tak vystrašila, že ti asi vytrhám všetky tvoje sivo-čierno-hnedé vlasy! BITCH! Mašinová miestnosť vyzerala divne, alebo vyzerala divne, pretože už sa vrátila do normálu. I 건물이 낡아서 그래. 6.25 때 병원으로 쓰던 건물이래. 그런데 너 여기 계속 있을 거야? 쓸데없이 돌아다니지 마. 10시에 문을 모두 잠그거든. 이젠 들어오지도 나가지도 못해. 오케이. Takže najprv nám povedala, že táto budova je veľmi stará, že to slúžila ako nemocnica v druhej svetovej. Telefonuje sa to vo vietnamskej vojne. A potom nás zjebala, čo tu ešte robíme. Čo tu robíš ty, bieč? Čo tu robíš ty? A potom, že ako sa od ťa to chceme dostať? Po 10. sa táto budova zaviera. Well shit! Ako sa od ťa to chceš dostať ty do prdele? Vieš snaž prechádzať cez stiny, alebo čo? Alebo si nám to nepovedala? Ako sa ty dostaneš preč, múdra? Na mňa ochy, srko ja. Že ja tu počkám na môjho priateľa. Lebo na môjho milenca. Nomdamia! 여기 열쇠 쓸 테니까 이걸로 저 복도 지나서 강당으로 가. OK, že tu máš kľúč, že dostaneš sa s tým kľúčom cez nejakú chodbu niekam. Well shit, počka, tu som videl tento automat, takže idem sem. A skúsim si niečo kúpiť, napríklad toto? Ne, toto? Ne, toto? Shit! OK, počka, myslím, že si musím dať najprv do ruky peniaze a teraz. Nope, čo je toto? Oh, aha, jasné, sem musím hodiť love a teraz sa nám to rozsvietilo a môžeme si kúpiť. Čo si kúpime? Oh my bože, výber z troch oranžových bodiek, je to také vzrušujúce! Čo? What the fuck, čo to je? Oh, sojové mlieko, prekvapivo. Takže už máme dve sojové mlieka a niekomu sme utrpali lunchbox alebo desiatový box. Hell yes, dúfam, že to nebol tvoj lunchbox, môžem si ho pokúsať. Oh, to karanika? 둘이 있는 거 누가 보면 학교에 소문 나겠다. 시끄러워서 그 우리 집 스폴로 타고 나서 부두 셔리 아까 레치 콜로와. Well, bitch. 내 뜨레바지 아까 제발. Nice ass girl. Okay, 좋아. 우리 가면 잘해. Hello. 보시가, 또 됐다. 메소 스토리에 위셜. Ten psychopatický chlapík, ktorý zabil druhého psychopatického chlapíka a potom ho odviel do svet do tej miestnosti. Hello, je niekto doma? Hello. OK, vyzerá tak, že nie. Predpokladám, že... nám dala kľúč asi odtiaľto sekundu. Oh, počkaj, tu je zámok. Možno sem. Oh, yep. Jedným stránkom ešte neútočí. Počkaj, what the... What the fuck? Oh. No OK, takže musím klikať evidentne na správne časti niektorých dokonca predmetov. Nestačí klikať na predmety, musím klikať na správne časti. Čo je toto tu? Neviem, pretože je to strašne malo rozlíšení. O, počkaj, to sú dve červené veci a to vyzerá, že boli len nejaké lampy. Dobre, takže tady to sa evidentne dostanem von z tejto školy.
Nebuďme naivní, z tejto školy sa tak skoro nedostanem. Čo je tam tá tabula? Neviem, ale pobežím, pretože mám taký pocit, že chodba je dosť... What the fuck? Ja som zlikvidoval... Oh no! To je ten Magor! Počkať! Počkať, to je školník? Ten Magor je školník? The fuck? Počkať, školník chodí po ceste po škole s bejsbolkou a zabíja náhodných ľudí? The fuck? Vyzeral tak, že sme mu zrušili tabulu v strede chodby. Tam bolo určite napísané nebehajte. Nezen šikáninde, akujen musimíria? Neviem, a čo robíš ty do prdele v tejto nočnej hodine v tejto škole? Prečo sa ho všetci pýtajú, čo robím v tejto hodine v škole, keď... Evidentne sú tu aj oni. The fuck, a čo tu robíte vy do prdele? Honím si tu cecinu v rohu. A naháňam psychopatický školník s bejsbolkou. Len som sa prechádzal, jasné. Vieš, v podstate... Mám takú úchylku, že o pol noci sa rád prechádzam po strašidelnej škole, kde ma naháňa školník s bejsbolkou v ruke. No, viem, že je to fakt nebezpečné, ale nemôžem si pomôcť, už od detstva ma to baví. Naante 얘기하면 안 되는 거야? Čo? Že je tu niečo, čo mi nechceš povedať? Môj penis má 20 cm? Ale to ti chcem povedať. Nope. It's hard to... to znamená, to je ťažko povedať, ale it's... Ja by som len chcel, že it's hard. Je tvrdý. OK, je to ťažké. Či satán lúro akým goni? Si tu, aby si niekomu dal ten cukrík na Valentína. Non, čom jamčené bojnende. No, narán katým baninde. Balí nás. Čujungi, no hunze esil tega manen gok gaté. Oh yes, pýtala sa, či sme tu, aby sme niekomu dali cukrík na Valentína a že sme takí docela hambliví a že... A... V podstate nás balí, áno. Well... Nemáš žiadnych priateľov zatiaľ. Well, shit, to sa časkoro zmení a všetky holky z okolia zistia, že mám penis 20 cm veľký. Tu, Aziatov, nie je také zvyčajné. Som ako niga. A cam, no, Soyoungi alci. Naputo, no, chatonde. Duri, musun il isso? What? Soyoung? Počkaj, nie je tá Soyoung tá, ktorej som donesol ten cukrík? A zháňala sa po mne? Či máme my dvaja nejaké tajomstvo? Well, ja neviem. Ja som sa teraz prišiel, rovnako ako ty. Ja neviem, kto tá Soyoung je. A neviem, či máme nejaké tajomstvo. Ako to mám do prdele vedieť? Som jej priateľ. Nič sa nestalo. Well, I don't... A prečo tu není... Prečo tu není možno... Ja to prdele neviem. Hoďme má. Neklam. The fuck? Ja neklamem. Nic sa nestalo. OK, že daj soju, moru, foru. Na môj čo handa. To bol hodne nepríjemný zvuk. Že sa uvidíme neskôr a že tá soju by tu niekde naokolo mohla byť, ktorej sme donesli ten cukrík, že tiež asi v škole. O 10:00 v noci. Prečo nie? Psychopatickým školníkom. A s náhodne meniacimi sa triedami. Hell yes. Hell, bullshit. OK, pozrieme sa, čo môžeme... Inak... Vážne si len tak vyliezla do chodby, kde ešte pred chvíľou bol školník so zasranou bejsbolkou? OK, gratulujem. Prídeš o hlavu, holka. Ne, že by som ti to nehovoril. OK, pozrieme sa, čo tu máme. Fotokopírka... Oh, môžem... Že elektrina je vypnutá, alebo niečo také v tej fotokopírke. OK, toto evidentne môžem, keď to mám equipnuté, tak to môžem použiť F-kom. A... Že to robí svetlo, alebo nejaké limitované svetlo to robí. Wow, nope!
No, tu sa zažínať rozhodne nebude. Hello? Oh! Toto je dobrá vec, pretože vidím, či sa ten školník blíži. Niečo sa mi zdalo. OK, neviem, či teda ten školník sem nabehne, či si vie otvoriť dvere a predpokladám, že si vie otvoriť dvere, stále nie je chromý, ale predpokladám, neviem teda, jak to svetlo funguje, ale keby sem išiel ten školník, tak ktorý školu pozasínam a rýchlo sa schovám niekam do rohu. Aby ma ten smrť nenašiel. OK, mám nejaký kompas, tuto je nejaká ďalšia vecička. To je myslím nejaký list. Oh, ďalšie príbehy o duchoch. What the fuck? OK, nedočítal som tú vec, pretože by tu začali škriabať nejaké divné zvuky. What the fuck? OK, powerbox. Elektrina v tejto časti je zapnutá. OK, teraz pôjde asi tá kopírka, ne? Čítal som tú vec, chcel som ju prečítať a potom zostrihnúť a povedať vám, o čo to bola, ale začne tu nejaké veľmi divné zvuky, také ako keby škriabanie na dvere alebo niečo podobné. Počujete to? What the fuck? Nope! Ah! Ah! Bitch! Nope! Ah! Vidíte to? Niečo tam je. Táto hra pomaly, ale iste začína ísť do sraček. Niečo sa vytlačilo. OK, chceme vidieť, čo sa vytlačilo. Ja mám taký pocit, že nechceme vidieť, čo sa vytlačilo. Oh. Aha, dostal som mapu prvej budovy, hell yes! OK. On je OK, dobre. Budem končiť tú epizódu. Neviem, čo to bolo za ducha, to bola tá ženská bez hlavy, o ktorej sme už čítali. Jednoznačne budem končiť tú epizódu, ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, hýčite like alebo páči sa mi button, dajte vedieť v komentároch, čo si o tejto hororovke zatiaľ myslíte. Ako vravím, rozbieha sa pomaly, ale myslím, že už sme si užili nejaké tie jumpscary alebo nejaké tie vystrašenia. A čo viem, tak to začne byť o mnoho horšie, takže určite dajte vedieť, čo si zatiaľ myslíte. Ja sa pôjdem teraz pomaly, ale iste schovať do rohu a budem plakať. Majte sa.